Vítejte u, aby bylo jasno. Ovlivnila Fialova vláda přerušením jednání s vládou Roberta Fica volbu prezidenta na Slovensku? Koho zvolí Slováci za necelé 2 týdny hlavou státu? Jak se bude vyvíjet konflikt na Ukrajině? A proč jsou někteří novináři zbabělci? I o tom bude řeč. Pozvání přijal významný slovenský diplomat, politik, top manažer, dramatik a spisovatel. Místopředseda parlamentního shromáždění NATO. Podle literárních kritiků slovenský Dan Brown a hledač pravdy, podle svých slov pak především pacifista. Pan Josef Banáš, dobrý den. Dobrý den, Brian, děkuji za pozvání. Pane Banáši, do druhého kola prezidentských voleb na Slovensku postoupili Ivan Korčok, kterého podporuje opozice a paní prezidentka, a Peter Pellegrini, kterého podporuje vládní koalice. Zisk pana Korčoka byl o 5% bodů vyšší než zisk pana Pellegriniho. Některá média nyní píší, cituji, Korčok překvapil. Jak vidíte tento výsledek vy? No, ano, souhlasím s tím, že překvapil. Ja len takú trošku sarkastickú poznámku na úvod, lebo oni získali, pán Korčok nejak 950, pán Pellegrini o nejakých 100 tisíc menej, tak si s takou satisfakciou hovorím, že to je asi toľko, koľko ja mám čitateľov. Prekvapil, ale musím povedať, že v istom zmysle po zásluhe. Ja s tým, čo hovorí pán Korčok, nemôžem súhlasiť, ja aj verejne deklarujem moju podporu pánovi Pellegrinimu od počiatku, ale musím uznať, že pán Korčok bojoval. Viete, ako hovoria v starom Ríme, nebude korunovaný ten, kto nebojoval. Čiže tu podľa mňa nastal istá, do nejakej defenzívy sa mohol dostať pán Pellegrini po tom jeho kľúčovom rozhovore, ktorý mal s pánom Korčokom vis-a-vis na Markíze, kde sa mi zdalo, že ako by nemal dostatok energie. Musíte tam proste nasadiť, vy musíte dať jasne tomu divákovi najavo, že chcem byť tým prezidentom. Tam musí byť nadšenie, energia. A tam sa mi zdalo, že pán Korčok mal viac tej energie. A zase treba uznať, že ten pán Korčok aktivuje. Není sú to nejaké masy, to zase, však vy ako televízačka to poznáte, keď kamera ukáže taký záber rovný, plošný, tak to vytvára, že dojem masy. Ale proste vytvára dojem, že tá verejnosť sa prikláňa na jeho stranu. Ja by som to nevidel ako nejakú drámu, samozrejme ideme do finále, takže tam ešte pán Pellegrini má veľké možnosti. Z vašich textů vyplývá, že podporujete Petra Pellegriniho, vy jste to také zmínil. Jeho protikandidátovi, panu Ivanu Korčokovi, jste dokonce napsal otevřený dopis s názvem Ivan, prečo si proti Slovensku? Proč je podle vás Ivan Korčok protislovenský kandidát? Ivan Korčok je, viete, to už toľkokrát bylo opakované, že sa mi to už ani nechce hovoriť, ale pre českého diváka, je to pre mňa absolútne klasický a typický oportunista. Ja si dokonca myslím, že jemu ani v podstate nejde o to, aby bol prezidentom. On jednoducho vysiela signály niekomu, som tu a som ochotný poslúžiť. Ja som už v ostatnom čase tak nejak menej komentoval politické udalosti, ale neovládol som sa vtedy a napísal som to, čo ste spomenuli, keď pán Korčok jednoznačne povedal, že je za zrušenie práva veta v rámci hlasovania v Európskej únii, čo by znamenalo samozrejme najmä pre tie menšie krajiny, Česko, Slovensko, Maďarsko a ďalšie, prakticky stratu samostatnosti. Takže toto ako jednoznačne kategoricky odmietam, pretože si myslím, že aj tá únia bude taká silná, aké silné budú jej jednotlivé časti. Takže toto bol ten hlavný argument. A potom ďalšie, viete, to je človek, ktorý, ja vám poviem, v 88 roku mňa chceli v Prahe urobiť hovorcom ministerstva zahraničných vecí. A našiel som v sebe silu, že som to odmietol. Ivan Korčok bol hovorcom ministerstva zahraničných vecí za Mečiara, potom bol štátnym tajomníkom za Dzurindu, Fica, všetkých týchto Matoviča a ďalších. A najviac, čo ma na ňom vytáča, hovorím, že to už je charakterová labilita, keď on kritizuje vládu, Ficovú vládu, počas ktorej bol zabitý novinár Kuciak a jeho priateľka, pričom on v tom čase bol členom tejto vlády, ako štátny tajomník, tak to už považujem až za ľudské zlyhanie.
Na třetím místě skončil bývalý předseda Nejvyššího soudu, pan Štefan Harabin, tuším s necelými 12%. U nás v České republice média píší, že Štefan Harabin je proruský a že jeho volební zisk může rozhodnout o příštím slovenském prezidentovi. Jakou roli podle vás ve druhém kole prezidentských voleb hraje Štefan Harabin a hlavně jeho hlasy? Tak doktor Harabin sa deklaruje jednoznačne prorusky, ale tu zase treba povedať, že vy, keď ste kritickí voči niečomu ukrajinskému, tak ste automaticky prorusky. Ale Harabin sa deklaruje, podľa mňa až nemusel by toľko, pretože mu to nerobí dobre. A samozrejme tie jeho voliči budú kľúčoví, najmä pre pána Pellegriniho. Nemyslím si, že jeho voliči by volili pána Korčoka, ale zase, viete, presvedčiť voličov doktora Harabina, to je, ako keby ste chceli fanúšikov Ultras Slovana nahovoriť, aby išli na balet. Alebo prípadne, aby sa aspoň raz na nejaké baletné predstavenie pozreli, lebo tam je úplne iná komunikácia, úplne iný jazyk. Pellegrini sa o to musí jednoznačne pokúsiť, ale mám pocit, alebo dokonca skôr až presvedčenie, že fanúškovia pána doktora Harabina majú natoľko vlastenectva v sebe a natoľko rácia, že dajú hlasy pánovi Pellegrinimu. Ale predovšetkým on musí urobiť ten ústretový krok voči ním. Z dostupných informací vyplývá, že prvního kola prezidentských voleb se zúčastnilo 51% slovenských voličů, což je druhá nejvyšší účast na Slovensku vůbec v prvním kole přímé volby. Řekněte, jaká je teď na Slovensku před druhým kolem volby, které proběhne 6. dubna, jaká je tam atmosféra? Pani Jaka, ja som není zase nejaký politický analytik a sledujem situáciu, čo sa deje nejak občiansky. No, ja mám pocit, že druhému kolu príde určite viacej voličov. Určite viacej voličov, lebo ľudia si tak začínajú uvedomovať, že naozaj ide o veľa. Najmä z titulu toho, že, ako som už povedal, pán Korčok je, jedno, ja mu neberem ten jeho svetonázor, ale je jednoznačne nekriticky, proamericky orientovaný. Čiže tu je obava a už naznačil, že si chce prisvojiť kompetencie naspäť prezidentské, čo sa týka zahraničnej politiky, že by sme sa dostali jednak do závozu, do ťažkého závozu Spojených štátov, ale najmä, že by tu bol permanentný spor a napätie medzi exekutívou a medzi prezidentom. Tak ja si myslím, že ľudia prídu voliť o väčšom množstve ako v prvom kole. Ivan Korčok zatím volí strategii veřejných shromáždění, vy jste to ostatně zmiňoval. Petr Pellegrini promlouvá ze sociálních sítí. Ivan Korčok kritizuje vládu, Petr Pellegrini říká, že chce být prezidentem lidí a míru. Mě by zajímalo, jak podle vašeho názoru informují o volbách hlavní slovenská média. Vyváženě, nevyváženě, jaké to je? Tak pozrite se, ty klíčové korporátne médiá, ako je denník SME, denník N, Aktuality, no tak tie sú jednoznačne, ale bezvýhradne na strane pána Korčoka. Čokoľvek, čo Pellegrini povie, tak je v podstate negované, kritizované. Silu už má samozrejme aj alternatíva, čiže tá hrá veľkú úlohu. A potom sú tu tie hlavnoprúdové médiá, také troška toho bulvárneho zafarbenia, kde mám pocit, že už sa to aj moderuje a komentuje celkom objektívne. Takže nemám pocit, že tie mainstreamové médiá, lebo viete, to je tak. Denník N, denník SME, Aktuality môžu hovoriť čokoľvek, oni už ovplyvňujú len tých ovplyvnených. To znamená Korčokových voličov. Alternatíva, lebo to už je tak rozdelené, že ten, čo číta alternatívu, denník SME a denník N ani neotvorí, ani sa na to nepozrie, a naopak. Čiže alternatíva môže podporovať Pellegriniho, koľko chce, zase tým neosloví voličov Korčoka. Chtěla jsem se zeptat, jestli pociťujete nějaké vměšování zahraničních politiků, novinářů nebo různých vlivových skupin do prezidentských voleb. A ptám se proto, že za určité vměšování někteří politici i komentátoři označili zrušení společných jednání české a slovenské vlády ze strany České republiky. Víte, co musím povedat, že toto ľudia vůbec neberu vážně. Ani nemám pocit, že by to nejako komentovali. Proste my máme ešte, moja dcera 27 rokov žije v Prahe, mám tam zatiaľ vnúčku, švagra mám na Morave, čiže my sme československá rodina, tu na tých vzťahov je, to je úplná samozrejmosť.
Takže to, čo povie nejaký politik, viete, ja hovorím, politici dneska sú, zajtra nebudú. Prezidenti dneska sú, premiéri dneska sú, zajtra nebudú. Ale spisovatelia budú stále, takže ja som v tomto zmysle veľmi spokojný. Nič pán Fiala zásadného nezmenil vo vzťahu k Čechov a Slovákov. Či sa stretnú vlády, alebo nestretnú, to je absolútne marginálna vec. To je len symbol. Druhé kolo prezidentských voleb bývá mediálně, emocionálně i informačně velmi vypjaté. Očekáváte nějaké překvapení ze strany prezidentských kandidátů, nějaké nové informace, nějakou černou labuť, která by mohla ty volby ovlivnit? Tak víte, já sám jsem byl svědkem některých neuvěřitelných věcí, co se týká umělé inteligence. Hej? Čiže ja nevylučujem, že v čase, ja neviem, deň pred voľbami sa objaví niečo na sociálnych sieťach o jednom alebo o druhom kandidátovi, niečo, ktoré mu môže vážne poškodiť, ale myslím si, že ľudia už sú natoľko vyspelí, že tomuto nebudú venovať nejakú pozornosť, takže v zásade neočakávam nič mimoriadného. Vy už jste zmínil, že vítězství Ivana Korčoka by znamenalo neustálé napětí mezi prezidentem a Ficovou vládou. Co by znamenalo podle vás vítězství Petra Pellegriniho pro politickou atmosféru na Slovensku? Tak celkom jistě je tu vyšší pravděpodobnost, že ta razancia případných a možných napětí mezi prezidentem a vládou nebude zdaleka taká jako u Korčoka, protože Korčok by principiálne zásadne, podobne ako to bolo u pani Čaputovej, ale tam musím povedať, že jej politická neskúsenosť ešte tak nejak moderovala tú jej averziu voči Ficovej vláde, alebo voči, nie voči Ficovej vláde, ale voči keď bol Fico v opozícii. Kdežto Korčok je profík, čiže je retoricky zdatný, není to žiadny hlúpy človek, čiže tu by to mohlo byť ďaleko výraznejšie. Samozrejme, že ja nevylučujem, že Peter Pellegrini by v istej chvíli mal také nejaké vnútorné nutkanie ukázať, že je prezident a že by sa mohlo dostať do nejakej situácie, ako bol kedysi prezident Kováč a premiér Mečiar. Napokon ten, viete, ja sa musím usmiať, keď Pellegrini mu vyčítajú, že je Ficová podržtaška a že je proste v závoze Fica, ale tu treba povedať, že tento človek dokázal urobiť v strane Smer doslova vzburu voči Ficovi. Neviem, jak to organizovali, že sa to Fico nedozvedel. A vytvoril svoju vlastnú stranu, veľmi úspešnú stranu. Čiže Pellegrini, podľa môjho názoru, nebude žiadny nejaký taký, že v područí premiéra Fica. Určite nebude. Našemu pořadu, aby bylo jasno, poskytl minulý týden rozhovor ministr zahraničních věcí Slovenské republiky pan Juraj Blanár a ten vyjádřil přesvědčení, že se prezidentem stane právě Peter Pellegrini. Konec konců z vlády asi nemůže hovořit v tuto chvíli jinak. Jaký je váš názor? Komu Slováci nakonec svěří prezidentský úřad? Tak v tomto s Jurajem Blanárom souhlasím. Pevně verím, že v konečnom dôsledku, viete, tu je velká hrozba, že Ivan Korčok by mohol byť lídrom tej vojnychtivej časti spoločnosti. Je jasné, že vyslanie vojakov na Ukrajinu v prípade, keď NATO tam bude tlačiť to tzv. Východné krídlo, tak musí to schváliť parlament. Ale je veľký rozdiel, keď je na čele tých vojnychtivých prezident republiky a hlavný veliteľ ozbrojených síl. Čiže ja si myslím, že ľudia, keď si uvedomia naplno, že ak by zvolili Korčoka, tak je tu výrazne vyššia pravdepodobnosť, že Slovensko bude do konfliktu zapojené, že dostanú rozum. Takže ja chcem veriť a som takisto ako pán Blanár presvedčený, že pán Pellegrini to v konečnom dôsledku vyhrá. Pojďme nyní k tomu, co alespoň podle českých politiků rozděluje naše politické reprezentace. A to je právě postoj ke konfliktu na Ukrajině. Česká vláda podporuje vojenskou pomoc Ukrajině, slovenská vláda podporuje pomoc humanitární a volá po mírových jednáních. Vy jste, pane Banáši, zkušený diplomat. Co si myslíte? Bylo podle vás rozhodnutí České republiky o přerušení společných jednání autonomním rozhodnutí Fialovy vlády, anebo to bylo součástí nějaké širší mocenské hry? Ne, myslím si, že to bylo součástí širší mocenské hry. Mně připadá, prepačte, nepatří se komentovat představitelů jiné krajiny, hoci velmi blízké. Ale mne prípada pán Fiala a ešte viacej pán generál Pavel tak troška ako Korčok. Oni sa chcú ukázať, oni si chcú šplhnúť, že tu sme a my budeme na čele toho, čo je teraz ten trend
a podporíme Ukrajinu. Ale aj tu by som chcel dovoliť jednu poznámku. Viete, čo je Ukrajina? Ja mám kamarátov na Ukrajine, vyšla mi tam knižka. Bol som tam x krát na Ukrajine. Ty si nič jas neželajú, len ukončenie konfliktu. Čiže ja si kladem otázku, mali by sme rozlišovať, či podporujeme ukrajinských občanov, alebo či podporujeme Zelenského režim. To sú dve rozdielne veci. Hej. A koho teraz podporuje česká vláda? Podporuje Ukrajinu? Ja som povedal niekoľkokrát, dokonca v mainstreamovej televízii, TA3 pred rokom ma pozvali, že nech tam dopadne ten konflikt akokoľvek, či vyhrajú jedni alebo druhý, tie 100 000 mŕtvych Rusov a 100 000 mŕtvych Ukrajincov žiadne víťazstvo oslavovať nebudú. A toto nech páni politici na to myslia. Ovšem, když se nyní podíváme do Evropské unie, tak tam jsou státy jako například Francie, které hovoří o tom, že by vyslali vojáky na Ukrajinu. Pak jsou státy, které to striktně odmítají, například Slovensko a také Česká republika. Jaká je podle vás politika Evropské unie vůči Ukrajině, ale i vůči Rusku? Protože i v Evropské unii jsou politici, kteří se setkávají s ruskými politiky a pak jsou politici, kteří to naprosto odmítají. Je vůbec ta politika jednoznačná a přehledná, anebo je chaotická? Pojďte sa tu na, keby som chcel dať komplexnú odpoveď, tak by sme sa museli dostať k tomu podstatnému, a to je genéza ruskej agresie na Ukrajinu. Hej, samozrejme, to je porušenie medzinárodného práva, ale čo je neuveriteľné, že za 2 roky, čo Rusi sú na Ukrajine, nikto nepoložil tú základnú otázku. Dokonca keď ju položíte, tak ste rusofil a putinofil. Prečo ten Putin na tú Ukrajinu nastúpil? Prečo? Hej. Toto keď dneska poviete, tak to každý obchádza. Čiže toto je samozrejme same o sebe podozrivé. A keď si nedáme poctivú odpoveď na túto otázku, tak podľa mňa mier na Ukrajine nebude. Čiže k Európskej únii, mne sa zdá, pán Macron, viete, ja som není politik, nemusím byť politicky korektný. To sú takí, prepáčte za výraz, tajtrlíci, aj ten nemecký Scholz, aj ten Macron. Toto sú ľudia, ktorí sú možno dokonca vydieraní. Ako môže Scholz povedať, okamžite vedeli, že kto zabil Navalného, okamžite vedeli, kto spáchal ten atentát teraz v Moskve, ale nevedia za 2 roky pomaly priznať to, kto vyhodil Nord Stream do vzduchu. Však to je úplne komické. Takže chcem len povedať, že títo politici, viete, ak som povedal, oni teraz sú o 2 roky už po nich ani pes neštekne. Čiže ak máme byť optimisti, že sa niečo zmení v postoji západu európskych politikov k Rusku, tak len vtedy, keď tam nastúpi nová generácia, lebo títo už si nebudú môcť pripustiť, že urobili chybu. Považujete za realistické, že budou naplněny ty sliby, které se Ukrajině dávají, a sice, že bude přijata do Evropské unie a do Severoatlantické aliance? Tu teraz treba, aby som si veľmi želal, aby Ukrajina bola v takej zostave, myslím, geograficky, ako bola, ale tu je veľká otázka, či vôbec Ukrajina v tejto forme bude, čiže akú Ukrajinu budú prijímať do Európskej únie. Ja želám Ukrajine, aby sa do Európskej únie samozrejme dostala, pokiaľ tá únia ešte vtedy bude fungovať v tom zložení, jak je teraz. Ale obávam sa, že aká Ukrajina by tam mala vstúpiť. Kromě voleb v hlavy státu jsou před námi také volby do Evropského parlamentu, to budou volby v celé Evropě. Ovlivní podle vás tyto volby nějakým způsobem vývoj v Evropské unii? No tak celkom isté ovplyvňa, pretože zoberte si len príklad Nemecka. Hej. Keď si zoberete mapu Nemecka, tak prakticky vo všetkých spolkových krajinách bývalého východného Nemecka dominuje AfD. Hej. Čiže tam vlastne tá mentálna hranica medzi východnými a západnými Nemcami stále ako ostáva. Takže pokiaľ sa presadia strany ako je AfD, pokiaľ sa presadí Národný front Le Penovej, pokiaľ sa presadia slovenské strany Smer, Hlas a ďalšie národne orientované a tak ďalej, no tak samozrejme to môže, nejak zásadne to asi neovplyvní, ale posunie tú atmosféru, že už nebude tá razancia, proste sankcií a tak ďalej, tak ako bola doposiaľ. Pane Banáši, vy jste kdysi napsal, že slovenští novináři jsou zbabělci. Už je to 12 let. Platí ta vaše slova stále? Tak samozřejmě nie je dobré, keď člověk generalizuje. Chcem teraz povedať, novinári mainstreamových médií, ale aj to sa už trošičku mení. Napríklad ja osobně, ja som v slovenských mainstreamových médiách
podstate, čo sa týka otázok a debát na tému politiky, personálom gráta. Hej. Občas ma pozvú na tému literatúry, keď dostanem nejakú medzinárodnú cenu a tak ďalej. Čiže oni sa boja diskutovať. A zase musím povedať, že najmä tí mladí novinári, odchovanci všelijakých tých komických masmediálnych fakult, to je pre mňa, vám poviem úprimne, človeka, ktorý už má niečo za sebou v živote, by bolo pre mňa nedôstojné sa vôbec s takýmto človekom baviť, lebo keď ja mu musím vysvetľovať, čo bola Nemecká demokratická republika, hovorím o absolventovi masmediálnej fakulty, a keď tretia žena kandidátke Progresívneho Slovenska nevie, kedy vzniklo Československo, kto bol Masaryk, a títo ľudia majú ambíciu viesť štát, tak je mi to ľúto. Tí novinári ako vy, ako na Slovensku, tá generácia stredná, staršia, možno, že sú, chcem si želať, že sú, ale v generálnom ponímaní toto moje tvrdenie platí stále. A co to podle vás znamená pro společnost, jestliže neexistuje kvalitní žurnalistika v tom smyslu, že přináší všestranné informace a že pouští do těch médií v podstatě každý názor? No podívejte se, nevím, jaký je český výraz pro čudovat se, divit se, ano, divit se. Oni se pořád diví, títo novináři. Oni žijú vo svojej bubline, totálne uzavretí, nepustia tam žiadny iný názor zvonku, však ja mnohých z nich poznám osobne. Oni sú úplne odizolovaní, to je tá bratislavská kavana, to isté, čo máte v Čechách. A potom, keď to vyjde opačne, hej, tak oni sa len divia. Alternatívne médiá, no však to je dôsledok ich neobjektívneho informovania. Že keby informovali objektívne, tak tu není žiadna alternatíva. Že to je úplne jasné. Čiže oni teraz sa divia, že tu je alternatíva, ktorú oni stvorili. A bude tá alternatíva stále silnejšia. Pane Banáši, ja vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne, všetko dobré vám želám.